Ahojte, dnes vám ukážem a verím, že sa to naučíte, jedno veľmi vtipno, zaujímavo, pravo-ľavo hemisférové Nordic walkingové cvičenie. Musí ho zvládnuť každý inštruktor, inštruktorka predtým, ako ukončia, absolvujú inštruktorský kurz a predtým, ako im dám certifikát. Takže inštruktori, inštruktorky to vedia. Dúfam. Je to náročné, vyzerá to veľmi jednoducho, takže poďte sa na to pozrieť. Kráčame na úvod klasický Nordic walking, opačná ruka, opačná noha, aktívny postoj, pohyb ide z ramena za telo, mačkam, púšťam paličky a potom to príde. Raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, dva, tri, štyri a tak ďalej. Všimli ste si, že stále idem správne. Opačná ruka, opačná noha. Nikdy nesmiem ísť tzv. Pass gang, rovnaká ruka, rovnaká noha. Takže vynikajúce cvičenie na tieto nádherné jesenné, teplé dni, ale aj zimné určite. Cvičme ho, poďakuje sa nám naša hlava, pravá ľavá hemisféra, naše telo aj naša duša. Čaute.